Čustý lidi, tu je zase Banán, točím video na jednom servere. Rozhodol som sa po 2 mesiacoch, alebo po vícej, natočiť video, ale nemohol som natočiť, lebo som nemal fraž. Tak som prišiel na jeden dobrý server, kde hral môj bratranek Zobiko. Vidíte, tu máme hráča. Vidíte, tu môžeme pozdraviť. Vidíte, tady je NPCčko. Vidíte, mám peckový nový skin. To a zepredu bez pecka. Mám nové meno, lebo niekto sa pripojil na moje meno. Chcel by som vám ukázať toto do hry. Vidíte, môj bratranek je to Banana. Vidíte, za tento človíček mi dal frax, takže ho môžete pozdraviť. Dobrý kámoš, Paťa. On je asi na prázdninách, neviem kde je. Potom mohli by ste si tady kúpiť, ako nestrakujeme, dámy a pánové, toto je ZA34. Pekný skin. A toto je, dámy a pánové, toto je Papatrik. Zira si z neho robil srandu, dal mu nechtíčky. Potom Enchant, vidíte hned pri spavne, Enchant Table, Enchant Room, hned oproti kovárni, a tu máme hráče koval. Vidíte? Tak. Takto, takže vidíte, tady máme, to je Drop Party, Enchant, troška nerobený, ja musím dorobiť. Takže pecka, ja mám ten hack dobrý barán. Sú hradby, ukážem vám ešte celý spawn z hora. Takže toto video bude pokračovať, bude to na YouTube. Neviem, kedy to dám. Moji rodiče na mňa tlačia, takže napíšeme spawn. Takže čuste a majte sa dobre. Pekný deň, no už je večer, takže peknú noc a dobre sa vyspíte. Nech vás blechý štípů na celú noc.